manželské. Ja sa chcem konečne rozviesť. Sousedské i pracovní. Na rovinu to tady všetkým povieť, že ťa vyhodili, že si bol nadbytečný. Aspoň teraz neklam. Taká hanba pre celú rodinu. Ja už takto ďalej nemienim žiť. Všechny závažné spory, ktoré si žádají spravedlivý soudní proces. Soudní síň. Od pondělí do pátku po 14. na Joy Family.